Vítajte pri počúvaní podcastu hokejového klubu Draci Liptovský Mikuláš. Rozprávame sa s osobnostiami z hokejového a nehokejového sveta. Dnes so spoluzakladateľom občianskeho združenia hokejové talenty Martinom Cibákom. Ahoj, Peťa. Ahoj. Teba ako hokejistu netreba nejako extra predstavovať. Kto chce, si vygoogli celú tvoju kariéru. My sme tu od toho... Aby ako sme povieš, no. Tak to tak je. A chce, chceš sa u, uviesť? No, nechcem sa uviesť. <laughs> <laughs> tak poďalej. <laughs> Ideme ďalej. Mňa zaujíma to obdobie, že ty, ty si vlastne spoluzakladateľ občanského združenia, ktoré je Mládežnícký hokejový klub na Slovensku a venuje sa teda rozvoji mládeže, mladých hokejistov. No, poďme ešte tak skoršie. Tak začali sme inak. Založili sme neziskovku uh -huh. a neziskový fond Hokejové talenty Liptová. To bolo niekedy pred 8 rokmi, ktorý mal za úlohu, má za úlohu materiálnu zabezpečiť alebo nejakým spôsobom pomôcť mládeži alebo rodičom k hokeju. To bol taký základ a taký, taký začiatok toho celého. A potom, po nejakých dvoch rokoch, sme založili občanské združenie. Takže začalo to skôr takou pomocou materiálnou a potom, potom sme vlastne začali takou prípravkou prváčikovia, prvá prvá druháčikovia, náborom detí. Vedeli sme, aká je situácia. Mikulášik 3 tým, s, tým, s tým hokejom, čo týka detí. A tak to celé začalo svojím poslom. Mm -hmm. Rozprávaš v množnom čísle, kto bol, kto bol za tým, nebol si asi sám. Nebol som sám, tak na tom na to úplnom začiatku bol môj bratranec Karol Sekely a taký najbližší vtedy tí, tí chalani bol Milani Určina a Janko Plch a my sme sa vtedy stretávali, ja si myslím, počas leta na futbalových zápasov s takou komunitou našou, hokejovou, Liptovskou kde sa stretávali všetci bývalí hokejisti alebo hokejisti, ktorí ešte hrali a tam tie prvé myšlienky vlastne vznikli, nejakou, nejakou podporu sme chceli pomôcť tomu klubu materiálnom v prvom rade a tam vlastne s tým môjim bratrancom sme sa začali baviť o rôznych formách, ako by sme to mohli urobiť, tie podpory, hej, to znamená, že sme založili to, to, to ten nízkový fond a nízkovku. Oslovili sme chalanov no vtedy, bývalých hokejistov tam bolo od Mareka Urama, akože proste celá plejáda, Palapaukočeka, Karola Križana, Rudohuna, tam boli všetci. Dali sme im nejaký čas na rozmýšlenie, že za týždeň, za dva sa vyjadrite, či chcete do toho vstúpiť ako členovia. Oni, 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 tí, ktorí sa prihlásili, tak sa prihlásili a založili sme vlastne ten, túto neziskovku. Tak to začalo. Uh -huh. To znamená, že vy ste začali úplne od tých najmenších. Klub funguje Áno. teraz, vlastne brával si 6 rokov dozadu. To 8 zna... rokov bola nízkovka a asi 6, 6 rokov, Zuba. áno, občanské druženie, dá Dobre. Sa a To znamená, že tie detská akoby rastli s vami. To znamená, že teraz sme vychovali pr prvý ročník dorastu, tak? Mm, tak dá, dá, sa? dá sa to povedať aj tak, ale samozrejme potom, keď sme založili občanské druženie, alebo sa premenovali ako nové, tak sme, tak sme zobrali, vtedy, myslím si, že to boli deti už štvrtáci a piatáci, takže nejaký, nejaký, nejaké deti tam už máme, dá sa povedať, v doraste, alebo staršie. Od, od, tých prvých, ktorých sme, ktorý sme, robili nábor, tak tam boli aj starší deti o 2-3 roky. Hej. Takže, sme, takže dá sa povedať, že áno, tie prvé deti, ktorí sme začali, tak momentálne sú deviataci, hej, sú kadeti, ale sú tam aj dorastenci, ktorými sme, ktorí sme, dá sa povedať, nie, že zdedili, nech som to hovoril, ja to nemám rád zdedili, nie, ale keď sme založili to občanské združenie, tak to sme vlastne pribrali tie deti, ktoré sme, ktoré sme mali hej, v tom klube vtedy v Mikuláskom. A uh -huh. uh, vravel si, že podporiť ich materiálne. Aké boli tie začiatky? Kto začal trénovať? Bol si aj ty na lade s nimi? Uh, to nie. To, da, najprv to bolo vlastne tým materiálom a mali sme rôzne projekty a keď som bol vtedy Ben NHL, tak, tak dá sa povedať, že ja som mal tú možnosť cez rôzne projekty sa dostať k výstroji a k rôznym veciam, tak to sme využili vlastne. A dali sme tam nejaké peniaze dokopy a proste sme nakúpili aj dresy vtedy a rôzne veci, tak sme začali vlastne. Na základe toho sme, sme vymysleli nejaký, nejaký, marketing k tomu, ako tí deti doniesť do na hokej okay, a to sme aj urobili. Podarilo sa nám tedy nejakých 40-50 detí dostať na hokej. Okay. Tak to začalo. Hej? A robili ste aj nábor nejaký v školách a škôlkach? Alebo ako, ako ste, ke, keď ste si povedali, že OK, ideme do toho, máme nejaký materiál? Áno, robili sme aj nábory, bola nejaká komunikácia so škôlkami, školami, vtedy samozrejme ten prilákali sme na ten, na ten materiál v prvom rade a urobili sme nejaký 0,1,2, 0, vtedy jedna sa povedať. Hej. Čo, už bola taký, čo už bola pridružená skupina k občianskému druženiu starému, ktoré bolo založené vtedy, hej? ktoré fungovalo, to funkčné. AK-32 Litovský Mikuláš, dá sa povedať. Takže takto sme začali. A toto funguje doteraz, že hokejové talenty vedia požičať výstroj, <kým> pardon, lebo vraví sa o hokeji častokrát je počuť, že je to drahý šport. No, hovorí sa o tom, je to nejaká mantra furt, ale ja si myslím skôr, že to funguje. Veľmi, veľmi individuálne. Ako naozaj na Slovensku je veľa klubov, ktorý funguje funguje tak a druhé kluby fungujú inak. Úplne. To znamená, že naozaj záleží o tom ako ten klub funguje, aké má možnosti, aký má systém vytvorený v tom klube. A my sme sa takisto snažili, alebo snažíme sa, naša filozofia bola taká, že aby sme naozaj čo najmenej zaťažovali tých rodičov. Do toho sme to išli už s tou neziskovkou. To znamená, že, že to aj pre sociálne slabšie rodiny, hej, pre deti, ktoré majú, pre, rodičov, ktoré majú viac detí, aby mohli hrať viacerí. A proste udržať sa naozaj aj finančne pre tých rodičov, aj, aj materiálne na tom bode, aby dokázali ten hokej, deti, a pri tom hokeji tie deti udržiať minimálne do tej základnej školy. Hej. Tak to to bol naš taký cieľ, alebo taká, taká, taká prvotná vízia. A bola aj hokejová vízia, že vyhrávať zápasy? Lebo hokej je teda, ako by som to povedala... Nie Dobrá otázka. Ja nechápem, čo chceš povedať. Tá, áno, to tu už ideš, Súťaživý, do, tu to je už, správne, tu ideš do tej metodiky, o ktorej uh -huh. stále všetci rozprávajú, presne. A dá sa povedať, aj z časti tí ľudia to nemajú tak vysvetlané ako to správne, alebo tie slogany, čo počúvajú, tak sú také dvojzmyselné a potom na konci ten, ten rodič, alebo ten fanúšik, alebo tí ľudia tomu nechápu. Ale to není o tom, lebo uh, keď, máte, keď máte veľa detí, ale veľké počty, Deti automaticky sú v nejakej konkurencii, oni, oni sami chcú vyhrať, oni sami sa tlačia, sami chcú byť tí najlepší. To znamená, že, že ta, to nie je o tom, že každý zápas sa vyhrať, hej, pri, deti, pri deťoch, ktorí sú tretiaci, štvrtáci, piatací, to je samé, hej, to je normálny put, hej, to je kolektívny šport, to znamená, že to je na tých deťoch a na tej konkurencii a na tom, akí sú spojení a hrajú dokopy za tým víťazstvom, hej, do toho ich netreba ani tlačiť, ani im to pripomínať, to je jasné, že hráme na víťazstvo, oni hrajú na víťastvo automaticky, hej. A to je presne to, že ako sa, správe, ako sa správne správať k tým deťom, v akom veku. Hej? A o tom je tá metodika, tá moderná metodika, ktorej sa stále bavíme. Hlavne v posledných 5 rokov. Hej. Uh -huh. uh, t to znamená, že, že vízia klubu bola dať deťom možnosť uh, hrať hokej, príležitosť športovať a popri tom z nich vychovávať aj tých tých akoby správne ich viesť tou cestou toho víťazstva. Hej? Lebo vraví sa, že víťazstvo akoby častokrát nie je všetko, cesta je cieľ. No to je progres. To je progres, je, je kde to dieťa vlastne prechádza nejakým procesom. Hej? Jedna vec je škola, druhá vec je ten šport. Hej? A kolektívny šport je o tom, že si navzájom pomáhaš, že ste v kolektíve. že po, Potom tie dieťa, keď sú staršie, tak každý má svoju rolu hej? v tom v týme. Tom nie, nie každý je strelec, nie každý hrá obrancu, je útočník. Presne to je to a hovorí sa tomu, že leadership a tie deti si vlastne oni sami vyberajú tú rolu a nejakým spôsobom spôsob, sami sa učia na vlastných chybách a fungujú v tom kolektívne, kolektíve a vlastne ako ulica, aj keby to bolo. To znamená, oni si sami tie, tie, svoje návyky tvoria a nejakým spôsobom ten tréner je tam na to, aby z nich spravil tých lídrov, tých, tých, ľudí správnych, tých, tých hodnotových, tých dobrých, ako tých, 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 čo si navzájom pomáhajú, lebo nie za svojím spoločným cieľom a teda, teda. Takže ja by som to skôr takto formuloval, že, že ten kolekt, hlavne kolektívny šport a v tom rannom veku je veľmi dôležité pre to dieťa, aby, aby, aby bolo v správnom, aby bol správnom prostredí. Hej, aby správne bolo vychované, aby správne, aby, bol, aby, aby, mal tímový duch, hej, aby proste, aby, proste, malo šancu byť ako dospelé profesionálnym športovcom napríklad, alebo s profesionálnym človekom v zamestnaní, alebo, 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 byť úspešný v, a mať vysokú školu. Hej. A to, všetky atribúty sú veľmi dôležité. Spojitka toho celého. Al, náš múl dorastú sa vlastne teraz koncom minulého, minulej sezóny, čo nedávno skončila, a podarilo postúpiť do vyššej extraligy dorastu. Vlastne, to je veľmi ano. pekný úspech, ktorý asi aj tí menší hráči, mladší hráči, deti, registrujú, že sa môžu za nimi ťahať. Že je tam vlastne už teraz, aj tí mladší vidia, čo, že dá sa na tom pracovať, že je kam postúpiť. Tak toto je bol, alebo je, na jeden z našich takých, stredo, stred, takých stredných cieľov, hej, na tých vízií, kde vlastne my, my ako prioritu bereme, bereme momentálne doraz aj v New Yorku, čo je veľmi dôležité pre hokej, lebo to je ten najdôležitejší vlastne čas uh, toho vývoju toho hokejistu, kde vlastne musíte naozaj zabezpečiť absolútne čo najlepší komfort na to, aby to dieťa v tom, v tom veku od 14 do 19 sa vlastne rozhodlo, či bude profesionálny hokejista alebo nie. Takže áno, my s tým, že sme vlastne boli, alebo hrali sme v prvej lige v uh, minulosti, a sme povypadávali vlastne ako klub Mikuláš, tak naša tá, tá, stred, tá stredodobá vízia bola okamžite postúpiť do extra -lígie. A sme veľmi radi, že sa nám to vlastne, keď nerátam koronu, dalo hneď prvý rok z tých podmienk, čo sme mali, alebo ako sme nastavili. A hlavne nám to aj pomohlo, dá sa povedať, že, že, tá korona, lebo sme si vedeli niektoré veci otestovať, hej, ten, ten kondičný tréning toho Šimona Klimčíka, hej, tie, rôzne veci, tie technológie, čo sme tam mali, aj tú letnú prípravu a vedeli sme, že tí chalani sú naozaj dobre pripravení na to, aby, boli, aby boli extraligové mužstvo, čo sa aj potvrdilo na konci dňa. Takže, takže tie všetky veci, čo sme verili a do čo sme investovali, tak ja si myslím, že veľmi rýchlo sa nám to ukázalo, že to je, že to dobrá, dobrá cesta a postupili sme. Takže asi tak. Čo tí chalani v klube, akoby, keď už majú... Čo im klub ponúka v tejto chvíli ako dorastu aj juniorke, že čo je napríklad možno iné aj oproti ostatným klubom na Slovensku, že v čom majú tú výhodu? My máme ako samozrejme majú trénera, hej, hlavný tréner, asistent trénera. Čo je ešte ten servis okolo toho, čo, i, čo, sa im ponúka? Dá sa povedať, že teraz ideme do druhého roku, hej, dorastu, takého plnohodnotného, ak nerátame tú korunu. A naozaj tam v prvom rade musíte mať infraštruktúru, musíte mať ten tréningový proces, tie hodiny musíte už mať nabraté. To znamená, že naozaj pre nás je priorita, aby tie deti boli správne, správne množstvo na hodín, potom naozaj ten kondičný tréning a byť naozaj v nejakom pláne, ktorý máme od našeho Šimona Klimčíka, kde vlastne ideme podľa nejakého procesu. Potom sa tu aj nejak, sú tu aj nejaké novinky, čo týka majsasi alebo nejakých technológií, kde ich, kde ich meráme, testujeme. A teraz tá nastavba ďalej. Hej, no, vieme ďalej, to všetko záleží od financí, hej. to znamená, že vieme ďalej s nimi robiť na rôznych programoch, to znamená stravovanie napríklad, hej, alebo proste tam je potom fyzoterapeut, regenerácia správna a teď a A toto všetko by sme chceli do budúcna zabezpečiť tým už dorastencom, aby sa to naučili a junior to už musí vedieť, hej, ako sa má správe profesionálny hráč, to znamená, že tam by mal mať absolútny servis, ale aj vedieť ho sám robiť, hej, lebo tý, on má byť už naučený byť tým profikom, hej. To znamená, že, ne, že áno, tamto stojí veľa peňazí, aj bude stať veľa peňazí, ale musíte to spraviť. Ak chcete naozaj, aby, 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 tí chalani mali šancu, alebo tie talenty, kde sa tam už ukážu, mali šancu ísť do veľkého hokeja, tak tie podmienky musíte urobiť. A toto je to, čo chýba na Slovensku veľa klubom, na to nie sú peniaze a tam treba investovať veľké peniaze, takže toto je, toto je kľúčové momentálne dorastenci sú na prolome 17-18 rokov, nie juniori sú už 18 a vyššie, to znamená, že sú to dospelí ľudia, že presne už tieto návyky už si sám potrebuje alebo vie vybrať jedlo, že či ide do mekača, alebo si spraví večeru, alebo ako si vyskladať ten jedálniček a potom aj ten tréning, že kedy chodí spať a, a podobne. Pomáha s týmto nejako aj zväz. Zvez momentálne skôr informuje, alebo robí program edukácie trénerov pripravuje rôzne veci, tak prvý pr prvý diel bol toho, že urobí nejakú základnú filozofiu, ktorá sa urobila. Hej. To znamená, že nejaká, podľa čoho ideme, hej, na 10-15 rokov, filozoficky, hej. teraz vezme nejaký rok, dva na to, aby to vypracoval už konkrétne, urobil nejakú databázu, napríklad cvičení a presne hej, podľa, podľa, veku dieťaťa, všetko rozpísal a dal tú možnosť tým trénerom slovenským, aby sa mali z tohto učiť. Hej. Nič nie je povinné to je to, čo stále hlási, každý klub na to je, je klub sa rozhodniť, či to chce, alebo nech alebo tí, alebo tí tréneri to, si to zoberú, alebo nie, ale tá možnosť je od zväzu. Hej. Takže tieto veci sa dejú a potom ďalšie, ďalšie veci paralelne, tieto, tieto projekty, ktoré hovoríš, to sú samozrejme, sú tam nejakí špecialisti aj na tom zväze, ktorí to vedia vypracovať a dávajú tieto položky do toho, aby ten, aby ten tréner tiež mohol to predať tomu dieťaťu, ak Ale vrátim sa k našemu klubu a naša vízia je taká, že do budúcnosti, že by sme chceli <kým> urobiť a komunikujeme aj s, s Šimonom Klimčíkom o tom, ktorý vytvára tiež svoju platformu, inštitútu, ktorá, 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 mala, ktorá by mala tieto veci zabezpečiť. To znamená, že sme v intenzívnych rokovaniach a nastavujeme nejaké veci, z našej strany to má byť tá identita klubu nová, keďže, keďže budeme mať aj juniorku na budúci rok a postupne, ja si myslím, že sa dostaneme aj k seniorskému klubu, ale proste v prvom rade musí byť jasná identita. To znamená, že aký, aký klub je, čo aké hodnoty má, akým hokejom ideme hrať, akí ľudia tam pracujú a tieto ďalšie veci sa budú teraz tvoriť, keď už máme e, dorast a, a juniorku. A k tomuto sa potom priradí aj, priradí aj tie odborné veci, ktoré by sme mali dostať od týchto našich špičkových odborníkov, ja si myslím, a mladých, ktorých máme na Liptovej, ktorí už, už títo ľudia skladajú okolo, okolo, okolo Šimona a naozaj fyzioterapeuti, hej, stráva, testing, hej, IT technológie tam sú, hej, samotný, samotný off-ice tréning Šimonov, hej, a teď, Takže ja si myslím, že keď to celé poschováme a najbližšie 2-3 roky to nastavíme, tak si dovolím tvrdiť, že budeme jeden z najlepších klubov, čo sa týka podmienok na Slovensku občanské združenie akoby zamestnáva teraz, myslím, že je to 12 trénerov, to znamená, že na každá kategória má svojho hlavného trénera, asistentov. Títo sa teda priebežne vzdelávajú jednak samostatne, jednak skrz zväz. To znamená, že každé, každá tá kategória, ktorú pokrývame od tých najmenších po najstarších, má odborníka z prvej ruky ako keby, ktorí čerpajú tieto informácie a vedú ich tým procesom, aby postupne v každej kategórii nabalovali akoby informácie. Že zo začiatku je to vlastne pre tie deti hra, hej? A potom siedmaci, vôsmaci už viacej dbajú aj na tú stravu a v juniorkovej doraste sa bavíme mm. už o tých... Si to, si to povedala veľmi tak lajecky no. a tak úplne tak, ako si poviem, povrchovo, hej? Ale presne ako hovoríš, je to tak, v tých, tých takých jednoduchých uh, slovách, ako hovoríš, ale v prvom rade aj v minulosti sa zabudlo na psychológiu a správnu komunikáciu k jededeťu a správni tréneri, ktorí, ktorí mám sem aj hodnoty, ktorí sa musia vedieť správať a správne komunikovať a, a teď a teď a teď a to je kľúčové momentálne. To znamená, mimo tej metodiky, ktorú musia splňať, tie základné veci, hej, to nie je ani o tých cvičeniach, ktorých trénujú na lade, ale to je o tom, že akým spôsobom ich viesť tie deti, ako s nimi komunikovať a, a samozrejme, keď je staršie a staršie a staršie inak a samozrejme tréningové jednotky sú úplne iné, aby neuškodili tomu telu, samozrejme, lebo nemôžete robiť power skating dieťaťom, tretiakom, štvrtákom, lebo na to nie sú ani pripravení, ani fyzicky. On nevydrží korčulovať také, alebo také cvičenia power skatingu, ako, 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 ako by sa to malo robiť pri osmakovi, siedmakovi, ktorý už ale má... Sa mu to, to samozrejme. To, a... to nie je ani o ale mu to môže aj fyzicky ublížiť, keď to nevie správne robiť. Hej. Takže to sú takéto nejaké mantry, čo, čo tu robia aj nejaké aj súkromné subjekty a na Slovensku a snažia sa nejakým spôsobom aj zarobiť peniaze, ale to nemá žiadnu ani hlavu, ani petu, lebo, lebo naozaj je málo tých odborníkov, ktorí to robia správne hej, na Slovensku. A to musím povedať a ja hovorím to otvorene. Hej. Takže, takže, áno, je tu nejaký rámec metodiky a filozofie, ktoré musíme splňať a za ktorým stojíme. Vytvorilo to aj zväz. Hej. Teraz je tá ďalšia fáza, kde zväz aj naplňa, aj naplňa cvičeniami konkrétnymi a konkrétnymi testami, ako to máme robiť. Hej. To je tá, tá, druhá fáza, ktorá bude nasledovať na vyše 2-3 roky. A podľa tohto ideme. A teraz naši tréneri nemajú zaviazané ruky. Oni majú tú kreativitu, ak sú, majú kontrolník nad sebou, to znamená, že máme aj regionálneho inštruktora, regionálne, regionálne manažéra, máme tu na našeho, našeho klubového inštruktora, ktorí to dohliadajú a sledujú, ale nesmú sa odchýliť od tej filozofie a od toho jasného, od tej jasnej metodiky, ktorá je kľúčová pre to dieťa, aby, aby jej neoblížili naši tréneri, takže, takže takto to veľmi lajtovo, keď ti to vysvetlím, funguje. Mm -hmm. Dáva, dáva zmysel. My si tak priebežne akoby zodpovedáme, že ako sa ten klub posúva. Čo je z tvojho hľadiska ten najväčší posun, ktorý vnímaš tejto, tejto, no, v tejto chvíli? Ja si myslím, že, že momentálne tým, že máme veľa detí, niektorých ročníkov hlavne, tak tým, že narastá konkurencia, tak ja, tak ja vidím, že tie deti, máme tam veľké talenty. Nechcem o nich rozprávať momentálne, ale vidíme, ich sú ešte malé, to ešte negarantuje, že budú v nich profesionálni hokejisti ale majú naozaj vybudované dobré morálne voľné vlastnosti. sú tam siedmáci, nejakí osmáci, sú tam, sú tam nejakí chalani, aj nižšie, aj všetké. A títo, s týmito chlapcami, keď sa bude správne robiť, a budú tí, chalani, a, budú tí tréneri ich správne dozerať, a aby neporušili nejaké veci, hlavne aby nic neuponáhali sa napríklad, alebo niekde ho nespomalili, tak je veľká šanca, že keď prídu do toho našeho nového systému, ktorému, ktorého chcem ešte, samozrejme, ešte mám veľa pred sebou, ale chceme nastaviť v, tej, v tom doraste aj v New Yorke, tak ja si dovolím tvrdiť, že bude to veľmi zaujímavé za 5-7 rokov, ako dovolím si povedať. Takže náš cieľ je, aby sme tomu ešte chápali, my chceme naozaj urobiť maximum preto, aby sme urobili najlepšiu mládežnickú organizáciu, kde chceme kde pomôcť Slovensku do reprezentácie kde chceme alebo nejakým cieľom tým dlhodobejším je mať draftovaných hráčov do NHL hej? a potom ďalej uh, tie in, iné ciele, ktoré sú ďalej, hej? ktoré nie sú teraz ešte také podstatné. Takže, takže na to sa zameriavame ako filozoficky ako naše, naše Liptovské draky. Hej? K tomu, ale presne k tomuto smerujem, že vlastne uh, predstavili sme našemu združeniu ako prvým nové logo, pod ktorým budeme fungovať od novej sezóny Draci Liptovský Mikuláš kde vznikla táto myšlienka? Prečo draci? Hm, to je dobrá otázka. Toto je, to je, na marketing? Nie, na marketing otázka? Nie, nie. Uh, tak uh, ako som to už spomenul, myslím, pri nejakom rozhovore, tak uh, tá prvá fáza bolo urobiť nábor, reštartovať hokej v Mikuláši, lebo naozaj bola tu veľmi kritická situácia, dovolím si tvrdiť. Uh, Nechcem kritizovať nikoho, čo tu bolo predtým, alebo je to není podstatné, ale naozaj tie počty neuklamete, hej, ten systém neuklamete, hej, tí ľudia to vedia. A toto potrebovali sme zachrániť. A tým vzniklo aj vlastne hokejové talenty Liptova. Hokejové talenty a ani bolo občanské druženie, ktoré malo v prvom rade nastaviť, reštartovať hokej. Čo sa stalo, hej? A všetci sme boli tí, ktorí vlastne mali produkovať tie deti do seniorského hokeja Mikuláši. Teraz sme v druhej fáze, kde sme sa preklopili a vlastne tá cesta posledné 4 roky nám ukázala to, že mali by sme, alebo máme pokračovať ďalej a máme to mať na svojich pleciach, hlavne ten doraz New Yorku, ale keby sme videli, že, že sa vypadlo, že proste naozaj tam nebol progres a nevideli sme žiadny progres, čo sa týka sa, o, hokeja, Mikuláši, ako mestského klubu, teraz poviem, ktorý zastrešoval doraz aj New Yorku, tak sme si povedali, že musíme to zobrať my ďalej, hej, lebo proste bol nám veľmi ľúto, alebo je ľúto tých, tých detí, do ktorých sme donistovali čas a energiu a všetky tie veci, ale len teraz sa vlastne mali ukázať, majú sa ukázať, lebo ten hokej začína naozaj v 14-15 rokoch, tak, sme, tu sme tu zodpovednosť zbrali na seba a urobili sme rozhodnutie ako organizácia. Takže toto je tá druhá fáza, kde vlastne sa dostávame do tej identity klubu, ktorá, ktorú potrebujete mať, keď už máte dorazie New Yorku a potom ten seniorský klub, kde vlastne jasne tie deti musia byť vychovávané, usmerňované a komunikované v tej identite. Hej, to aby, aby bolo jasné, že akým spôsobom ideme hrať, akí ľudia to robia, akým štýlom hokeja ideme hrať a tak ďalej. A, a, a toto sa teraz deje a tvorí, a aj bude tvoriť. Hej. A draci, tak ja si myslím, že na začiatku bolo viac, viac možností a veľa ľudí sa vlastne o tom komunikovalo a stretávalo a rozprávalo. A draci sú veľmi, veľmi, veľmi mýtické, mýtické niečo. Je to, je to veľmi, je to, hey, je, to, je, to, spojené s Liptovom. Máme tu tie jaskyne diery, demenov, je to Kde pekné. Kde sa našli kosti draka, ano, presne, legendy presne hovoria. Presne tak, je to, je, to, je to, veľmi dobré, na čo môžete stavať. Je to dynamické, rýchle, vieme byť draví, vieme byť, vieme byť proste draci. Hej, draci je, je, je je také slovo, ktoré bolo veľmi používané medzi hokejistami, že, že hráte ako draci. Takže je to veľmi, ako veľmi nám to sadlo, ja si myslím, na ten Liptov a má to určite spojitka, na ktorý sa dá ďalej stavať. Takže, takže my sme, asi ja si myslím, že spokojní, čo týka tej filozofie, to spojenia filozofie a toho mladínskeho klubu. To znamená, že klub v najbližšej dobe čaká, čaká akoby nielen zmena názvu, ale aj nejakého nového oblečenia, adresov a všetkých týchto milôstov, ktoré marketingovo s tým súvisia. Tak, tak, sa oblečieme. Som, som rád, že máme už aj ľudí v klube, sa tý, ktorí sa venujú týmto veciam. Ja a pripravujú veci a prekvapenia. Musím pozdraviť. Uh, Fan Sport. <gallery> <rý> <rý> <A OK>. <rý> <rý> Takže uh, sme veľmi radi, že, že vás máme. A že naozaj sme, ako, ako pracujeme na tej, na, tej, na tej marketingovej filozofii nejaký rok, už tak pomačky teraz to budeme dávať aj medzi, medzi trénerov a robiť tú športovú identitu, tak samozrejme k tomu aj patrí to, to šatstvo, tá značka, aj to ten branding, ten, to všetko k tomu, aby tie deti milovali svoju značku, aby vedeli hrať za tých drakov, aby to mali radi, aby to bolo spojené aj, aj, aj s tými hodnotami, aj s tým, s tým myslením. A vtedy ja si myslím, že takto to má byť, takto som to ja videl vo svete tak som to videl v špičkových kluboch, ktorí si, ktorý si ktorý... chcel by som proste zažiť, aby si tie deti vážili ten klub, aby ho mali radi pre to, ako sa ako vyzerajú, ako hrajú, akým štýlom, ako, ako medzi sebou komunikujú, akí sú kamaráti. A toto by som chcel zažiť. A potom, keď niekto z týchto chalanov ide z toho klubu, tak, tak prispieje a bude takisto pomáhať náspäť, lebo si ho bude vážiť, čo vyšiel. Tak toto je cieľ vlastne litovských uh, drakov, nových, že aby naozaj vybudovali jednu špičkovú organizáciu ak sa nám podarí a naozaj prenikneme aj medzi tých ľudí, ktorí budú pomáhať a sponzorov a bla, bla, bla. Tak je to, na, na, konci nie je toho peniazu, samozrejme. Ale dovolím si tvrdiť, že vieme, ako to urobiť, aby, aby naozaj to mohlo dlhodobo fungovať a aby naozaj tie deti boli šťastné a vychovali sme z nich, z nich naozaj dobrých ľudí. Práčo hráčov 21. storočia alebo ľudí 21. storočia, takže to je cieľ. Pekná, pekná myšlienka, ktorú sa ja stotožňujem, pretože má to hlavu, petú víziu. A dúfam, že teda nové logo sa bude aj našim hráčom páčiť a uvidia v tom ten, ten potenciál aj do budúcna. Dotkli sme sa tu niekoľkokrát e, financií aj tej korony. Ako, ako občianské združenie zvládlo túto situáciu? Ja teda viem zo, zo svojho hľadiska, že klub fungoval v rámci samozrejme opatrení. Žiadny tréner alebo pracovník neboli úplne prepustení, čo si myslím, že udržať pracovné miesta bol veľký úspech. Ako je to, ako je to ako to bolo v tej koronovej situácii, ako sme tu udržali a ako to, ako to bude. Tak ty musíš povedať, ty tiež vieš, ako to bolo. Tak teba sa spýtam, bolo to Ťažko. dobré? Bolo to ťažké? Bolo to náročné, akoby veľ, veľmi sme riešili udržať chuť detí, ani, ani nie tak hokeju, ako šport, ku športu všeobecne, že... Hmm aby tak, mali tú možnosť ísť von, vyzývali sme ich tú prvú vlnu do prírody. Tak to bolo kľúčové, proste. museli sme vymyslieť niečo, aby tí deti, aby bola pozornosť stále na, na šport, aby boli, aby proste nezleneli, aby neboli ako doma. Samozrejme, že museli byť doma v tej, v tej určitej časti tej korony, ale presne ako hovoríš, do prírody sa dalo ísť, dali sa robiť individuálne tréningy, dali sa, dali sa stretávať aj ľudia niekde v prírode. To znamená, že toto sme skúšali, robili, chvála pánu Bohu, že sme, že sme na Liptove sú aj napríklad ne, ne, rybníky a, a rieky, niektoré, samozrejme, tak, tak toto nám pomohlo, musím povedať, a bolo to ťažké obdobie. Ale urobili sme všetko preto, aby sme naozaj aj tých trénerov držali pri robote, aj všetky veci, robili sa rôzne naozaj opatrenia a pomalo sa, z každej strany sa dalo aj štát nejakým spôsobom aj cez tie, cez tie zmluvy. To znamená, že naozaj bolo to ťažké, ale, ale o to nás to posunilo, lebo vieme, že, že v akej situácii ešte, ešte, dá sa byť a sme to prežili. A ďalšia vec naozaj musím povedať, že aj zväz pomohol. aj Ako zväz SZLO, to Mirošata na čo, čo, sa deje za posledných 5 rokov, tak naozaj v pravý čas prišli na správne miesto, lebo keby tí ľudia naozaj nenavrli správny systém financovania alebo pomoci v tej, v tej kríze tým mladížickým klubom, tak neviem, keby to bolo. Keby to bol niekto iný, tak ako by to bolo. Takže, to znamená... takže, na konci dňa aj oni pomohli veľmi zväz. Čo si môžeme potom konkrétne predstaviť? Ja viem, že vyplaty niektorých trénerov sú čiastočne hradené sa zloho napríklad. Áno, áno, áno. To je samozrejme, to máte nejaký zvorec alebo nejaký kľúč, podľa čo je, sú prerozdelené peniaze, podľa množstva hráčov, podľa toho, v koľkých hráte kategórie a teda, a Ale cez korunu boli aj špeciálne dotácie v tisícoch eur, ktoré sanovali vlastne rôzne veci, ktoré sme, ktoré sme, ktoré sme mohli využiť počas korony. Hej. Takže, Takže na jednej strane sme niečo aj ušetrili, čo týka ľadu, lebo sa ani nekorčilo, nehralo, a na druhej strane nám to pomohlo zasanovať alebo držať tých trénerov pod zmluvami, lebo u nás majú zmluvy tréneri 12 mesiacov celý rok, takže, takže to je to dosť náročné. Mikuláš má šťastie na zázemie, že má zimný štadión a k tomu tréningovú halu, to znamená dve ľadové plochy. Ako vnímaš toto zázemie oproti napríklad iným mestám alebo z toho, čo poznáš? Tak môžem byť radi ja sme šťastní, že tento projekt vyrástol okolo Jana Laca, kde je naozaj špičkový koncept, kde, kde aj mestu s energiami a vlastne už porili kopec peňazí. Ja môžem povedať, že pri tom projekte som bol, lebo som vlastne ako vstúpil do toho ako občianske združenie a vtedy pri, tej, pri, tých prokovaniach som bol za to, aby naozaj sme mali my lat ako občianske združenie, dá sa povedať zadarmo, a my sme naozaj lobovali a nejakým spôsobom sme komunikovali, že tu je nejaký investor, Janko Láca, ktorý dokáže postaviť niečo takéto a my budeme mať tie ľady kompenzáciu za to. to. Sme chceli my ako združenie, takže tá, tá trojitá alebo trojstranná dohoda sa nám podarila za čo sme veľmi vďační a fungujeme už nejaký 7-8 rok. A je to pilier, dá sa povedať, toho celého konceptu, lebo naozaj či cez koronu, alebo keď bola prerábka veľkého štadiónu, keby nebolo ich, tak majú všetci problémy. Má, má problémy aj mestský, klub, hokejový klub, má problémy aj občianske združenie a vtedy dá sa povedať, že Jan Laco zabral a tá infraštruktúra nám pomohla k tomu, aby sme boli jeden z tých naozaj pilierov na Slovensku klubov, ktoré, ktoré kontinuálne ďalej fungovali. Takže veľká čest tomu projektu aj tých ľudí okolo neho ktorí to spravili. My sme samozrejme pomohli a ten koncept sme nastavili, čo týka mládežnického klubu, kde vlastne za to, že sme doniesli takúto veľkú investíciu a chalani a investovali, dá sa povedať, do, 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 do strojovne, hej, investovali vlastné peniaze, hej, majú veľký úver, tak to sa vlastne, to, za to vlastne, že sme toto dokázali, tak my ako občianske druženie máme, máme, máme počet ľadov, ročne, ktorý môžeme využívať. Takže to je super. Aj na, aj na ich hale súkromnej, hej, takže Takže toto bol ten koncept, ktorý sme navrhli od začiatku a fungoval. Takže to treba povedať, to je dôležité. Dúfajme, že do, do budúcej sezóny pôjde všetko podľa plánu. Už mám informácie, že v pondelok sa uh, chladí. JL Arena, aby sa tam v týždni spravil LAD a naši juniori budú jedni z prvých asi vo štvrtok na LADE, čo je skvelé. Čo ti Myslím, ne, že... To ti je povedať, raz, ja, lebo všetky informácie to... ja. nemám. Akože, ale som rád, na to majú naši manažery. Akože. Chodím teraz po, po tréningoch a vidím, ako sa tam všetci potia a už najradšej by asi korčulovali na LADE, takže to je, to je fajn správa. Nikto nemá rád moc to. Môžem to vypravovať. Prav... Ale nie, to je všetko je o tom, že ako si ten človek to nastaví. No asi z toho, čo teraz naberú, tak potom budú čerpať. No to je jedna vec a potom sa musia udržievať celý rok samozrejme, lebo juniorský hokej už ako seniorský, dá sa povedať. Takže tí kalani by už mali byť naozaj nezávislí a mali vedieť, čo robia. Mm -hmm. uh, blížime sa ku koncu. Moja posledná, možno ani nie tak otázka je, že určite nestojíš za, za celým chodom občianskeho združenia sám. Určite máš nejakých partnerov alebo spolupracovníkov, ktorým by si rád aspoň takto ako by poďakoval. No v prvom rade chcem ďakovať ľuďom, ktorí reálne pracujú v tom, či marketingový tím, vám alebo Silvii, alebo Marianke, alebo Milanovi Sejnovi, ľudia, ktorí každodenne manažujú, samozrejme tréneri, ktorí sú, ktorí sú, pri tom každý deň. A potom partnerov, ktorí ktorých máme a ktorí, ktorí sú dôležití a v tých, akože, tých krízových situáciách nám vždy pomohli a pomôžu. Takže to je veľmi dôležité. Takže im, touto cestou nechcem konkrétne hovoriť, to by sme to boli dlhšie, ale chcem im poďakovať, a chcem, chcem im povedať, že keby nebolo ich, tí, hlavne posledné tri roky, tak, tak by sme, dá sa povedať, mali veľké problémy. Takže veľká vďaka. Takže týmto by som asi ukončila aj náš rozhovor. Ďakujeme za to, že nás počúvate. Dúfame, že sa vám rozhovor páčil a budeme sa tešiť zase na budúce. Martin, ja. díky. Ďakujem pekne, Peťka.